Som Martin Pikulík. Tak prvá vec, čo sa naučíme, je trololo. Že ako v podstate ovplyvňuje miera detailu kompozíciu. A aby sme tomuto lepšie chápali, je dobre si to rozdeliť. A v slovenčine je to najlepšie ako primárne, sekundárne a terciárne a detaily. A to môžeme vidieť približne takto. Môžeme si predstaviť oranžový štvorec ako tie primárne, modrý ako tie sekundárne a tie žlté štvorčeky ako tie terciárne. A všetko to pekne takto zapadne dokopy. V podstate ten oranžový, tú oranžovú časť by malo byť najviac vidno, aby bola čitateľná, aby sme jednoducho dokázali odhaliť ten celkový tvar toho objektu, charakteru alebo čokoľvek ideme vlastne tvoriť. Toto je vlastne také odvetvie, čo sa v podstate dá zamyslieť týmto spôsobom, či už robíme efekty, či už robíme motion grafiku alebo kompozitujeme nejaký treba aj reálny záber pri kamerovaní alebo aj grafiku do tlačiarne napríklad, to je jedno, typografia. Vždy to proste funguje a je to dosť taký univerzálny princíp, ale budem sa predovšetkým držať asi tých efektov a viac menej. No. Tak takto môžeme začať. Máme že jednoduchý stĺpik, kde máme jednotku, že iba tie primárne. A postupne pridávame tie sekundárne. A tu ale potom nastáva taká vec, že pri pridávaní už tých sekundárnych detailov vzniká taká patternovitosť, alebo ako to nazvať, že sa nám cyklicky opakujú veci, na čo je oko trošku alergické a je preto vhodné vo väčšine prípadoch, ak sa nedržíme teda nejaké referencie, že to tak má byť, tak je vhodné rozmiestniť a je to rozmiestniť tie tvary trošku inak, pretože ako náhle sa pozrieme na nejaký objekt, na nejaký dizajn alebo čo a hneď je jasne definovaný a sú tam také vzory, ktoré sú všade rovnaké, tak automaticky začína byť pre oko nezaujímavý, lebo ho nemá tú možnosť skúmať. A tá členiteľs potom môže niekedy ísť až, že dojdeme až tým k terciárnym a musíme ešte pridávať ďalšie, keď je to napríklad, ale to sa málo kedy stáva, no, že prejdeme si touto filozofiou celou, že máme to začaté, dostaneme sa do toho bodu, keď sme túto teóriu prešli a že ešte tam niečo asi chýba. Častokrát sa to dá doplniť, ale vo farebných, no tým, že budeme dodávať farebnú informáciu do toho konceptu. Lenže v podstate ide o to, aby sme dosiahli variabilitu toho kontrastu v tých rôznych častiach obrazu alebo toho charakteru. Najlepší, alebo teda najsilnejší kontrast je v tej svetelnosti, preto ukazujem v prvom rade tie čierno-biele obrázky. Potom v saturácii alebo v sitosti farby. A potom najmenej v odtieni vzniká nejaký tiež taký kontrast. A to sú presne tieto aspekty, vďaka ktorému sa nám detaily, na ktorých sme sa dlho aj hrali, môžu nakoniec sa stratiť. Alebo sa zlejú dokopy kvôli tomuto. No. Tuto je veľmi dôležitá vec. A pri konceptovaní našej postavy je veľmi dôležité na to, aby bola jasne čitateľná silueta charakteru, aby bola v podstate obidva obrázky, čo máme, sú v podstate zložité modely, zložité charaktery. No pri pohľade na ten druhý obrázok vôbec nevieme zistiť, že kde má ten drak, alebo teda Transformer, a nohy, ruky, čo je čo. Vidíme tam síce nejaké oko,
A je to len preto, že je inej farby. Čo na v podstate to, ako som spomínal, ten aspekt toho odtieňu nám pomohol. No, je to dosť také metúce. A tým pádom takéto niečo môže vo veľa ľuďoch vyvolať silný odpor. Že sa im to nemusí páčiť. Hoci akože je to dané štylistikou zámeru konkrétneho filmu, ale väčšinou sa tam nechceme dostať. Ďalej tu máme, že zvieracie motívy. Tu si môžeme všimnúť, že máme tu presne tú paternovitosť, ktorú som spomínal. No, vo svete zvierat je to veľmi akože bežná ako keby záležitosť. A tým pádom to oko nejak to odpúšťa tomu dizajnu, že v podstate nejak sa to tam hodí, nejak to tam pasuje. A kdežto v tomto charaktere, v tom Transformerovi, tam... No, ešte, aby som dodal. Tu stále máme tu ešte aj tie sekundárne a primárne detaily viditeľné. Tak to... V podstate to odráža tú siluetu lepšie, ako v tomto prípade. No. Ešte by som sa mohol vrátiť úplne na začiatok, kde by som mohol spomenúť pri tomto obrázku, že je veľmi vhodné, aby tie najmenšie detaily a neboli na jednom mieste, ale tak veľmi nepravidelne rozmiestnené po tom objekte, aby stále sme videli cez to ten primárny shape a na tom ako keby boli tie sekundárne shapy, pretože ak to zahltíme, tak to nie je vidno. No, presne o tom je tento slide. Dobre, ďalej. Pareidolia. To je veľmi taký zaujímavý pojem. A v podstate vo všetkom, čo urobíme, sa často stane, že je viditeľné niečo iné. A veľmi je to také rušivé. Častokrát. Väčšinou ide o tváre. Ale častokrát môžeme nájsť niečo, že váš klient vám vráti váš projekt, lebo vyzerá ako niečo, čo by v živote nemohol uverejniť, kým tam nedá R-kový štítok, že 18+. A v podstate to sú všetko tie typy detailov, ktorým sa treba vyvarovať, pokiaľ, a treba ich vedieť včas odčítať. Ale na druhú stranu sa s nimi dá veľmi hrávo vyhrať a použiť vtedy, keď je to vhodné. No, ďalej tu máme metúce detaily. Tento chudá charakter na prvý pohľad vyzerá, že je to nejaká veľká hlava s rukami a s nohami. No, bohužiaľ, hlavu má niekde tu. A v podstate ide o to isté, čo som spomínal na tomto slajde. A tie reflektory v podstate pôsobia ako oči a detaily sú umiestnené dosť nesprávne. A je to v podstate metúce tým pádom. No, minimalizmus. Určite veľa z vás napadlo, že na čo tam tie detaily vôbec dávať, keď sú s nimi takéto problémy. Je to možné ale vynechať úplne? A častočne? No pokiaľ sa to preháňa s minimalizmom, začína to vyzerať ako štylizácia. A tým pádom je to vhodné kombinovať. A znova vzniká kontrast. Napríklad môžeme si všimnúť pri volím, minimalizmus, čo to evokuje, proste budúcnosť, nové technológie podľa jablčkovej politiky, všetky konektory nevidno, už nie sú, všetko ide wireless
A tak to môžeme aj vidieť, proste jeden displej a nič iné. Veľakrát sa to môže využívať a zároveň to veľmi dobre kontrastuje s nejakým takým tým starším, detailným, prepracovaným, ako keby, nie takým čistúčkým. Je to, vie to vyzerať veľmi dobre, keď sa to skombinuje. Podľa mňa čistý minimalizmus vie byť fajn, ale tie kombinácie minimalizmu a takého nejakého, nejakých mechaník iných sú podľa mňa veľmi okula hodiace, by som to nazval. No, negatívny priestor. Je to tiež ako keby forma detailov, ktorá sa dá využiť. A takto si môžeme všimnúť ten pozitívny a negatívny priestor, čo asi predpokladám väčšina z nás poznáme. Dá sa to hravo využiť hlavne pri dizajnovaní plagátov, motion grafiky a všetkých možných vecí. A podľa mňa je to veľmi akože kreatívna cesta niekedy. Vie to hlavne upútať popri takých bežných plagátoch, ktoré sú všetky ako keby rovnaké, že stojí tam nejaký chlapík, pohľad kamery je zo spodu a za ním svieti svetlo a v podstate takýto je každý tretí plagát, ktorý poznáme. Takýto plagát vedľa nich, že zrazu sa zamyslíme, že čo tam asi je. Aha, ja som tam zrazu niečo našiel. Som strašne múdry a presne ten negatívny priestor toto ako keby vie vyvolať v tom divákovi, že som tam našiel niečo, čo možno niekto iný nie. Hoci to samozrejme každý vidí, ale to není tá vec, čo nás prvá napadne. No. A samozrejme, ako tu už bolo veľakrát spomínané, veľmi je dôležité sa inšpirovať. A od koho? Od tých najlepších. Záleží od toho, že čo vlastne robíme, že si treba nájsť proste, kto už také niečo robil predo mnou, ako to robil najlepšie a v podstate nejak sa dopatrať k tomu, aby sme sa dostali proste k veciam a hlavne k tomu mysleniu a k tomu postoju toho umelca, ktorý už také niečo robil. A nadviazať na to, dať do toho niečo svoje, vytvoriť niečo vlastné a z toho pohľadu toho umelca, ktorý to už robil, sa nám často proste napadne nejaká cesta, ktorá by nás predtým nenapadla. A samozrejme, už sme do určitej miery ovplyvnení. Ako by nejakí umelci povedali, že ja idem to robiť sám od seba a nikto mi nič nehovorte, ja to urobím tak, ako to ja cítim. Áno, aj to je cesta, ale pri efektoch ani nie. Ale v podstate to je tak, že väčšinou ide o to, aby sme urobili veci tak, aby dobre bolo, Vlado. Tu môžeme ešte proste, je vhodné proste nájsť si veľa takých rôznych inšpirácií, dať si ich na jednu kôpku a chvíľku sa na ne pozerať, zamyslieť sa, čo sa mi na tom páči, čo nie, urobiť si nejaký moodboard toho, čo idem robiť, dajme tomu pred tou prácou a všímať si v podstate ako keby celkovú z kompozičnej stránky to, čo vlastne robíme. Pre nejaké to zhrnutie nakoniec, čo je v podstate naozaj to najdôležitejšie pri tých charakteroch a pri celkovej kompozícii toho obrazu, naozaj ako aby boli čitateľné všetky objekty. A čím si ešte môžeme pomôcť pri tom, keď nám zrazu niečo nefunguje. Máme super charakter, dáme ho do prostredia, nevidno ho. Môžeme si pomôcť, presne ako som tými vecami spomínal, zvýrazniť kontrast. Buď zosvetliť alebo stmaviť to pozadie, dať ho do inej saturácie, do inej farby, alebo depth of field, akože rozmazať to pozadie nejakým spôsobom. To sú také tie najrýchlejšie, keby, ale to už je samozrejme dané väčšinou v záberom, aký máme už. Máme umelcov, ktorí boli v
týchto nových. To je koniec. Mal ešte niekto nejaké otázky? Dobre, ďakujem.